OK, Mr. Bombastic a chalani na štarte zo zbore Ačkári. Aj chlapi sa objímajú, radujú sa. Je ako švajčiarske hodinky. Všetko sa to tak, ako by malo. Tešia sa, lebo 13:06. O takom čase plus minus sa začínala táto hasičská súťaž. 13:06 je výsledný čas. Medzi prúdami je rozdiel 3 stotinky. Ten lepší má 13:03. Gratulácie, aj bostín posielam s duchom. Ale ešte nie sú.